Zdravím všechny posluchače a diváky našich dalších Drive Talks. Dneska tu máme Julie a Simona. Ahojte. Oboch vlastně z dvojčlenného týmu cestovatelského projektu Hemingway na cestách. Takže vítejte. A to je poměrně mladý, ještě je projekt, něco přes 2 a kousek roku, jestli to eviduju správně. Ale to, co vlastně už máte za sebou a hlavně před sebou vlastně, tak z toho by se dalo usuzovat, že byla by to velká výzva i pro jako zkušené cestovatele, to, co vlastně jezdíte, ty vzdálenosti a vlastně destinace. Kdy se vlastně stalo z koníčku, že je to váš životní styl? Protože toho vlastně, co už máte, ten obsah a objem toho, co je, mi připadá, že je to váš životní styl momentálně. Určite. My sme cestovali aj predtým, ale ešte bez motorky, ale vždy sme boli obmedzení tým, že niekde sa lietadlom priletelo a bolo treba zháňať nejakého šoféra, čo nás niekde povozí, prípadne požičať nejaký ten dopravný prostriedok. A tak som si časom povedal, že však máme veľa známych, celá rodina motorkári, Marek Slobodník, cestovateľ je náš kamoš z Bystrice, takže bolo to tak, on ma furt nahovaral ako kameramana, že či niekedy niečo nevymyslíme a podobne. Tak to tak postupne išlo, povedal som, kúpime motorku a ideme si už po vlastnej osi všade. A hlavne v tej Afrike sme boli presne, ako si začal predtým, ako sme mali tú motorku. A práve do tej Afriky sme sa chceli vrátiť na tej motorke, lebo sme si nejakým spôsobom boli istí, že to bude ešte niekoľkokrát násobnejšie, lepší ten zážitok. A prvá destinace v Africe byla? Prvá bola cesta, za ktorú sme dostali aj slovenský rekord, keď sme sa vybrali z Bystrice, dobre, z Bratislavy sme štartovali v Teleráne, takže z Bratislavy do Casablanky a späť, kedy sme prešli v priebehu 15 nocí 15 krajín. To je tak šílené, ne? Jakože? Ono Znie to šílené. ale my po tej Európe máme strašne veľa malinkých krajín, ktoré v podstate, že človek ani to nepočíta, ale keď tam prebehne Lichtensteinsko, nejakú Andoru. Andora, Monako, hej, to sú zrazu hneď 3 malinké krajiny. No, ono to tak, jako člověk si řekne, sakra, kdy to je, těch 14, jako jo, a ono to asi tak bude, jako logicky, když jste to projeli, ale vlastně takhle, když si člověk jako na první dobrou si řekne, tak, že to nějak nevychází na první dobrou, ale jakože chápu, takže to je perfektné. A vlastne naspátek ste to jeli taky? My sme šli v podstate dole sme šli Rakúsko, Lichtensteinsko, časť Nemecka tam, Švajčiarsko, Francúzsko, Andora, Španielsko až dole na Gibraltar smerom a späť sme išli zase tou prímorskou trasou, hej, či zase Španielsko, spodok Francúzska, tam okolo, áno, do Monaka, do Talianska a už potom také kolečko to. Ve stejném tempu naspátek nebo trochu klidnejš? Trošku mne osobne to prišlo tak, že naspäť sme šli ako keby trošku rýchlejšie, ale možno to je tým, že sa mi tá francúzska riviera veľmi páčila a chcela by som ostať dlhšie, ale museli sme pokračovať. My sme vtedy boli limitovaní, Julie sa musela vrátiť do práce, takže preto to muselo byť za toľko dní, koľko to bolo, aby sme to stihli, takže, ale nebolo to nikdy o tom ponáhľaní. My sme dosť často využili, že ten deň bol nejaký priemerný nájazd okolo 500 km a využili sme, že nejaké 2 hodinky sme struhli po diaľnici, keď sme boli v oblasti, v ktorej nebolo nič zaujímavé, alebo cesta kopírovala tú diaľnicu, tak nemalo zmysel ísť popri, keď sme mohli využiť tú rýchlosť trošku a priblížiť sa k nejakému zaujímavejšiemu cieľu. Takže také 2 hodinky, 200 km sa dalo po diaľnici a zvyšok sa už išlo kade tade. A z těch vlastně 14 krajin bylo něco, že jste si řekli, jo, tady sem se ještě potřebujeme vrátit. Jakože tady to je něco, co úplně, jakože, anebo to je úplně v každém místě, že vždycky řeknete v každé... Väčšinou sú to africké miesta. My keď sme aj prišli do tej Casablanky, ktorý mešíte Hasana II., tak ja už som sa kúkal len do diaľky, ako ísť ďalej na juh, smerom na Dakar. A tam nás obmedzili len tie dni, lebo ja by som inak išiel rovno. Takže my sme sa museli otočiť a to bolo presne to miesto, kde sme povedali, že sa raz určite vrátime. V Casablanke sme poznali skvelých ľudí a určite sme vedeli, že cez tú Casablanku ešte pôjdeme a odtiaľ odštartujeme zase ďalšiu cestu. Mimochodem ta mešita, to je ohromná, že jo? Jsme tam to ostáli a koukali jsme na to, říkáte, no, to je prostě nádherné místo. Ale vy jste potom vlastně absolvovali tu cestu s jakoby tu Dakarovou, že jo? Áno, to sme si dali o rok na to. O rok na to. Áno, dali sme previesť motorku do Malagy a následne sme vlastne z Malagy išli až do Dakaru a tam sme sa potom ešte až ku gambijskej hranici sme potom zišli. My sme už v Gambii boli predtým bez motorky, takže
Mali sme priateľa v Gambii, ktorý bol ale aktuálne v Španielsku, mali sme ísť za ním, ale keďže bol v Španielsku, tak sme si povedali, že do Gambie už nemá zmysel ísť. Trošku sme sa obišli. A tak sme sa potom za ním vracali do utečeneckého kempu v Meride v Španielsku, tam sme ho boli pozrieť cestou späť a tam sme to vlastne zvrtli a dali si to ešte raz. Aha, tak to je pekné. A co vás na tom oba dva jakoby oslovilo? Tebe jestli něco jiného? Nebo vlastně vůbec takhle? Jak to máte rozdělené ty role na té motorce? Samozřejmě ty jakoby, jsi pilot, když to řeknu takhle, ale někdy jsem zaevidoval, takhle ještě to položím, někdy jsem zaevidoval, že vlastně si rád jezdil sám, protože si nechtěl zdržovat s dalšíma, a kedy zdržoval v rámci té cesty. Sám, ale nevravím, že sám na motorke, ale sám akože dokázal, jazdil som občas aj tak, že išiel jeden kamu so mnou. Ten, keď bol jeden, nedovolil si veľa povedať. Keby už bola väčšia partia, tak sa už odvolávajú tak, že vedia, ale ty si ten jeden len, čo chceš ísť, my chceme stáť. Ale ja aj keď sa idem raz za čas previesť napríklad s nejakou partiou mojich rodičov, podobne len na taký denný výlet, mne sa to smrti rovná, odíde sa z pumpy, samozrejme o 30 km, ten, čo netankoval, musí tankovať, ten, čo nebol na vecku, musí ísť na vecko. Ako s deťmi malými, hej. Úplne tomu rozumiem, no. Takže a na toto nie. Keby sme mali ísť takto, tak v reáli tých 14 krajín by sme išli asi tak. Já tomu rozumím zase, protože já chodím vlastně, když dělám nějaký větší trek s kolegou, my se zase oba fotíme. A to je to samé, protože kdyby jsme byli s větší skupinou, tak lidi z nás zešíli zase, protože my se potřebujeme občas zaseknout na to focení. Jo? A takhle, když jsme dva, tak se respektujeme, jakoby, že jeden se zasekne na nějaký motýlovi na půl hodiny, jo? tak to prostě, takže tomu nerozumím. No ale vlastně, k čemu jsem chtěl vlastně dospět, že i tak, potom, když jezdíte oba dva, tak každý máte třeba nějaké svoje jakoby, potřeby nebo prostě chuť někde zastavit a tak. Jak to tam máte mezi sebou? Trošku to mám pocit prispôsobujeme. Keď je to vydržateľné, tak vydržím a nepíštím, hej, že už som smedná, už potrebujem kávu alebo neviem čo. Hlavne, keď potrebuješ napríklad na vecko a ja teraz vidím, že ak spravím ešte 40 km, môžem rovno tankovať, tak ak som nestal dvakrát, tak za chvíľočku bude pumpa, zastaneme. A potom som dlhšie ticho. Áno. Až kým sa znova neozve do interkomu, potom už len toľko a toľko, trošku to vždy prikrašľujem, nevedí až tak dobre na tú navigáciu. Radšej sa ani nepozerám. Ale zatiaľ to vždy, lebo ja sa snažím stať, keď treba aj tankovať, nech nestojíme fakt, že každú hodinu alebo podobne. Samozrejme je iné, keď sme v nejakom, ako v Senegále, kde bolo 45 v tieni, tak tam sa proste nedalo dlho ísť na tej motorke, hej, to bolo treba tej pauzy. Ale keď je a potom, príjemné počasie. Potom je ešte také, že si spravíme pauzu, lebo je to tam pekné a je to niečím autentické. A vtedy proste neriešim čas, či tú kávu budem piť 15 minút alebo 25, zatiaľ čo sa budem rozprávať s nejakým Maročanom, ktorý nerozumie mne, ja nerozumiem jemu, káva je výborná, pokecáme si perfektne, takže tam ten čas niekedy nehrá úlohu. A niekedy prejdeme miesto a povedať, tam sme mohli zastať, nie? No mohli. A ešte 10 km vyhodnocujem, a tak sa vrátim. Áno. Tak sa ten kúsok niekedy vrátime. Ale to akože, tak, kým to vyhodnotím. Aj keď sme v západnej Sahare, nie, to bola Mauritánia vlastne, stretli Talianov na KTM-kách, ktoré nasali piesok a boli odstavené, hej, čiže neexistovalo ísť ďalej. Tak tiež som tak okolo nich prešiel a hovorím, a čo ak potrebovali nejakú pomoc? Tak ja som sa asi po 2 kilometroch zastavil a vrátili sme sa za nimi. Aj potrebovali tú pomoc, lebo sme teraz zistili, že motorka teda nejde, že nemajú vodu, že nemajú vlastne nič, len čakajú na kamožov, ktorí išli do najbližšieho mesta, asi 60 km odtiaľ v strede púšte, zisťovať, či nájdu nejakú pomoc. Ale super bolo, že poslali tú skupinu po pomoc, ktorá nevedela žiadnu reč, iba taliančinu, takže... Takže vlastne my v tom meste sme potom našli ešte tých Talianov, stretli, takže ešte im sme pomáhali trošku niečo tlmočiť, teda Julie hlavne, lebo ja tiež s tým cudzým jazykom občas ťažko rozumiem, ale vykecať sa s nimi. A hlavne oni si to pochopia veľakrát po svojom. My sme dohodli Hilux, Taliani nastúpili do Hiluxu a za 10 minút sa vrátili, že my sme sa zle pochopili, oni ide. Dobre, tá cesta toho Dakaru ešte jenom, splnilo to vaše očekávání? Vlastně byla to asi nějaká myšlenka projet si vlastně nějakou ikonickou, řekněme, trasu, ona asi není. Tak, niekam. Ako tá trasa je často, nazvem to, nudná. A ako pre koho, hej? Veľakrát sa nájde, že ide človek 400 km rovno, po pravej strane oceán, po ľavej strane piesok a nič, hej? Občas len niekoho stretne, ale má to svoje čaro.
Ako povedal Thierry Sabine, keď sa stratil v púšti ešte predtým, ako založil Dakar, že vlastne jeho tá magickosť tej púšte, ktoré bol stratený doviedla k tomu, aby založil túto rally. A naozaj to má niečo do seba. Keď je človek tam, je to úplne niečo iné. Určite. Niektoré časti tej cesty sú také fádnejšie, idete rovno, stále proste po pravej strane more, po ľavej piesok a ideme, ale nakoniec sa dostaneme buď k nejakej oáze, alebo proste k niečomu, za čo si poviem, že vlastne stálo to, že sme šli takto naklonení celú cestu. Okay, tu mi odchádza krčená chrbtica, ale pohodím dá. Tam od toho oceánu zvykne dobre fúkať. Takže to pak vyrovná. Áno. Mali sme jeden deň takých okolo 60-65 km nárazový vietor z boku, takže to naozaj bolo takto pol dňa. No. Ale už čo človek spraví? V tej púšti, keď zastane, tak bude len celý od piesku. Tam aj keby sme spávali v stanoch, tak aj ja si neviem predstaviť, ako tam niekto rozkladá v tej púštnej burke stan. Kým ho rozložil, tak ho má podľa mňa plný piesku. Hej? Čiže jediná možnosť ísť, čo sa dá, aj keď pomalšie, ale proste aspoň sa približovať k tomu dennému checkpointu, ktorý máme po ceste. A to ste sa plánovali? A spali ste teda ve stane? Máte to? Nie. Ne. My aj Julie kvôli tomu, že mala zranenie, aby sa... Ale ani pred zranením som nechcela ani predtým. Ja som si to furt tak, že len zbalil aspoň hamák, keď bude najhoršie, keď to príde. Tak, ale zatiaľ to ako... Vždy si sa snažíme najviac to bolo najhoršie v tej západnej Sahare alebo v tej Mauritánii, že tam dlho nie je nič. Čiže človek musí prísť do toho cieľa a nejak to dobojovať. Takže tam sa ten kilometrový nájazd trošku sme ho zmenšovali denne oproti tým iným dňom napríklad v Európe. Nevynechal človek ten point. Aby sme sa dokázali dostať do miesta, kde sa dá nájsť a vyspať v podstate a dokúpiť nejaká voda a natankovať. V Mauritánii niekedy je to problém, že oni sú primárne dízlová krajina, takže tam oni to volajú Essence benzín, takže Essence není všade, aj keď je tam napísané, že je. A niekedy ide človek naozaj len na náhodu, či v tej dedine dnes bude ten benzín. Lebo napríklad sa nám stalo... Ja to volám Boudoir, ale volá sa to Boužu d'Or, ale podobne nejak. Tam sme prišli, však to je pump, to je také väčšie mesto Pohoda a ráno sme vstali a ráno na každej pumpe není benzín. Ešte včera bol a ja som tak rozmýšľal, že čo je večer taká kolóna na tej pumpe, že oni prišli vyžerať posledný benzín do motoriek a povedal, čo tam mali. Takže sme museli ešte hľadať, ale našťastie sme našli. No. A co si tak berete sebou teda, když nemáte stan, spacáky, tak co je vaše standardní výbava vlastně do takovýhle, protože jakýkoliv přejezd podle mě jakoby takovýhle krajinou je trošičku jako riskantní, jakože se může stát cokoliv, hlavně té mašině. A tak co máte vlastně standardne sebou? Akože ja si robím srandu, že čím je naša cesta dlhšia a novšia, tak tým menej vecí bereme, lebo postupne už sa vyhadzuje, ale ja mám 3 trička asi, hej, to je v podstate a to, čo mám motorkové a nejaké spodné prádlo, Julie má toho trošku viac, ale tá výbava... fakt len trošku, na to, že som žena, si myslím, že je to úplne v pohode zvládnutelné a do jedného kufra sa pobalíme obaja. Akorát včera mali taký nácvik, že či sa vlastne zbalíme, ale vyzerá to, že by sme sa mali. Tam je trošku teraz aj problém s tou logistikou, tým, že motorka odchádza skôr, my za ňou letíme až 2-3 mesiace. Teraz čo zbaliť do tej motorky, aby nám nechýbalo tu, ale zase čo poslať, aby sme zbytočne nemuseli to niesť potom. A to je z kufroma? Áno, ona ide komplet zabalená. My vlastne by sme mali ísť len s príručnou batožinou do Africkej potom, takže uvidíme. A tej výbavy, čo sa týka... Je tam nejaká opravná sada na gumy, teda kompresor, nejaký booster na baterku, základné náradie a... Nějaká lekárnička, takovéhle věci. To ano. Protože to člověk jako bere tolik léku, který ani nepoužije, já to vím, když my tam máme od antimalarík, cez vitamíny, na teploty, na alergie, fakt je toho strašně veľa. Je lepší, když to člověk má, protože pak, když to nemá, tak to přesně jako řekne, proč jsem to nevzal. Akože niekedy je lepšie v tých daných krajinách použiť ich lieky. Lebo poviem príklad, nejaké žalúdočné problémy, veľakrát oni vedia, z čoho to je a tie naše lieky na to nezaberajú. Hej? Čiže niekedy sa to... Ja som bol prekvapený, keď sme teda mali nehodu na Madagaskare, Julie dali také šumivé tablety, ktoré od bolesti, ale to bola taká šupa. To bol Magorák. To bol Leroy Magorák. Úplne, bola to taká tubička, ako keď sú klasické šumivé, ja neviem, magnézium alebo tak. Bolo ich tam dokopy 5 asi, alebo 6 a hovorím si, to takto málo mi bude stačiť, akože dosť ma to boli.
potom, čo som si dala prvý, som nevedela, kde som, teplo zima, hovorím si, toto nie. Takže... Ale zabralo. To je vlastně asi dobré, ale i tak je potřeba to mít, protože může se stát, že oni nebudou mít. Takže áno. Je veľa vecí, ktoré oni nemajú. Už len teraz napríklad, keď sme riešili vakcináciu, tak sme kvôli lesotu potrebovali aj besnotu, z ktorej boli zaskočení dokonca aj na cestovateľskej medicíne, lebo tak, že koľko dávok vám vlastne máme dať, lebo ak by sme prišli, že nás niečo pohryzlo, potrebujeme ich 6. Tým, že my to akože preventívne sme potrebovali prvé 3, lebo v prípade, že nás niečo kúsne tam, tak musíme ísť ešte aj tam na ďalšiu, ale už tie ich vakcíny neobsahujú nejakú tú základnú látku, či imunoglobín, či čo to bolo. Áno, tak to bolo. My sme taky museli byť. No, že to tam sa už len doočkuje nejaká časť, akože, ale ten základ oni napríklad nemajú, takže to sme museli tu riešiť. No, a ty si profesí, nebo vlastně kameraman, to znamená, že kolik si bereš aparatury a baterek a jak to tam řešíte po cestách? Protože většinou jako člověk najde, ještě když nespíte ve stanu, tak se dá jako vždycky předpokládat, že tam nějaká elektrika bude. Ještě prostě řeknu, to je vždycky taková ta noční můra, že jo, toho fotografa, že pak jde a říká, super záběr, teďka tam něco to a teďka low baterie a konec, že? A říkáš, tak to je jakože úplně noční můra. Takže vlastně, jak tady to vlastně máte nacvičený a kolik vám to zabírá místa a váhy? Jakoby, jestli máte odhad? My hlavne nebereme ako napríklad to, že nejaké kamery alebo foťáky. Ideme vyslovene na iPhony. Plus máme teda od DJI nejaké akčné kamery, ktoré majú super tú vec, že sú z jedného užívateľského prostredia, takže jedna baterka pasuje do všetkého. A majú rýchlo nabíjanie, ktoré keď zastaneme na 15 minút na káve, máme 40 000 powerbanku v kufri. Ja to tam pichnem a sú za 15 minút tie kamery na 80% dobité, čiže už aj tú techniku som redukoval dosť celkom. No a samozrejme ešte dron máme, hej, so sebou. To je taká tá super vec, ktorá presne bežný človek musí na nejaký ten hrad šlapať. My si to z dola z parkoviska vyletíme, pozrieme a máme pekné zábery a môžeme ich teda používať vo vlogu. No, v Africe vy jste navštívili vlastně, a to bylo z kenské strany, i Kilimanjaro, jestli jsem někde zaregistroval, nebo vlastně jakože nie v té oblasti. Takto, my sme pred niekoľkými rokmi boli v Kenii, ale tiež mimo motorky a boli sme pod Kilimanjarom z tej keňskej strany, ale neboli sme. Ja som povedal, že to je raz môj sen, ale ja nie som turista, takže neviem, ako to raz dám. Vyšlapať, tá motorkou sa hore nemôže ísť. Simon povedal, že on niekedy pôjde, ja vravím, fajn, choď, ja ťa počkam dole v rezorte, stretneme sa, keď prídeš dole, Teraz sme dali najzápadnejší bod Afriky, najbližšiu cestu sa chystáme na najjužnejší bod Afriky. Budúci rok, ak všetko vydá ako max, chceme ísť ešte Severnú Afriku, to Alžírsko a Tunisko, tam ísť na najsevernejší bod Afriky a už to nám bude chýbať len najvyšší bod a najvýchodnejší bod. Najvýchodnejší bod kvôli Somálsku je zatiaľ komplikácia. Takže už len vyšlapať na ten najvyšší bod, aby sme mali všetky tie a raz možno sa aj do toho Somálska bude dostať. Už som čítal, že sa odtrhla nejaká časť Somaliland, ktoré síce uznala len jedna jediná krajina sveta, nejaká z tých saudských, ale že tam sa už vraj dá celkom cestovať aj teraz. Netreba tie eskorty. Je to nejak tak uvoľnenejšie. Takže uvidíme, možno za pár rokov sa niečo pomení, vrátime sa znova do Kenie a potiahneme to až na sever a budeme mať prejedenú celú tú Afriku. Takže hlavne, aby teda Somálsko a Sudán sa unormálnilo a potom bude všetko. No, to Kilimanjaro, jakože doporučuju se na to jako dobře připravit, protože vlastně z mojí osobní zkušenosti to bylo vlastně, ono je to zvládnutelný, tam je problém to, že člověk strašně rychle nastoupá ty metry. A vlastně během vlastně první den už je ve 3, druhý den je ve 4,5. Jo, a pak tam vlastně takhle lavíruje a vlastně ze čtvrté noci na 5, kdy skoro nespí, jde skoro do 6. A to tělo absolutně nestačí zareagovat na tu nadmořskou výšku. Takže to je ten problém. Ani ne kvůli kyslíku, jakoby, ale kvůli tomu, že nestačí regenerovat. Nějak tak adaptovat se. Takže jakože, i když jsme byli v Himalajích v podobných výškách, ale byli jsme tam 21 dní v těch horách, tak tam to bylo, jakože neříkám, že to bylo lehoučké, ale jako byl to teda jako rozdíl. A to je na to se musí člověk připravit a hlavně nemít v sobě takovou tu zarbutilost, že kdyby náhodou fakt problém, tak radši se otočit a jít fakt dolů, protože ono se to nezdá, ale ta úspěšnost tam je taky nějaká, jako a není to úplně jednoduchá odpolední vycházka, no celé, no, takže... Raz možno, tento rok pôjdeme popod, teda z druhej strany,
tak si to ešte raz tak obzriem a možno na tretíkrát, keď tam budem, tak sa Ale viděli jste, já jsem se vlastně ptal, protože viděli jste ji teda, nebo bylo zataženo? Protože jsem někdy četl, že jste to vlastně neviděli, ten vrch. Akože niečo sa nám na chvíľu ukázalo. Malo by to byť ono. Či nás miestne neoklamali, to nevieme, ale... My, když jsme tam přijeli, tak já musím říct, že jsme tam přijeli, teďka tamhle je, ne, a teďka člověk kouká, teďka tak ten horizont a teďka prostě furt zvedá ty oči a říká, cože. Úplně jako nechápe, vlastně, že jsme přiletěli do Moši, jo, a teďka vlastně tak to je někde 800, že jo, a tam to je skoro v 6 a teďka to je fakt stěna, jakoby, a teď člověk říká, ježišmarja, jak tam máme jít, jo. To bylo jako, že to je jako skvělý zážitek, jako to vidět, jo, jakoby, že z toho. A vy se teda chystáte, že v příštím týdnu balíte teda motorku, odesíláte ji kam přesně? Čaká nás cesta do Rotterdamu, ideme na motorke a odtiaľ sa teda tam sa naloží do kontajneru motorka a odtiaľ pôjde až do Kapského mesta loďou. A tam si vyzvenete? Tam sa stretneme. Tam pojeme koncom augusta a tam sa verím, že sa stretneme s tou motorkou. A teda potom vlastně to cestování tam máte naplánovaný na jak dlouho? Je to cca mesiac, ale koľko to bude, uvidíme. Akože prvotný itinerár je nejakých 25 dní cesty, ale to sa už natiahne. Máme tam 8 hraničných prechodov a tam, keď si niekto zmyslí, že dnes neprejdeš, tak to pôjde aj zajtra. Niečo podobné sme mali v Mauritánii, keď sme čakali na víza, ktoré nám nikto nevedel teda zabezpečiť. Keďže naše ministerstvo zahraničných vecí tvrdí, že je to v pohode, ale úplne iný postup na to treba. A už 2 roky majú neaktuálnu informáciu na stránke. A preto trošku aj tak nejakým spôsobom berieme s rezervou tie informácie, ktoré sú na krajiny, ktoré sa teraz chystáme, lebo možno áno, možno nie. Možno je to správne, možno nie. Aj pri komunikácii, keď som s niekým volal, tak oni nevedia. Takže... A tak to je to dobrodružství, že jakoby toho celého samozřejmě člověk na to musí být nějak nachystaný. Co si vlastně chystáte, jakoby, kdyby ideálně, jakože nějaký plán člověk musí mít, jo? Když jsme šli nějaký ten, tak člověk si řekne, asi tehdy a tehdy by měl být člověk plus minus, jakoby někde, samozřejmě je to všechno o kondici, jo? Hlavně když člověk šlape někde ve vysokých horách a může se stát cokoliv. Jak moc si to plánujete, ty cesty? Ja musím povedať, že Simon to celkom plánuje. Ja večer, kým čakám, kým príde z roboty, namiesto Netflixu otvorím mapu a vypočítavam. Ale je to niekedy zákerné, lebo keď sme boli na Madagaskare, tak si človek povie, toto je značené ako diaľnica, 400 km, to je nič za ten deň. No a zrazu sme zistili, že tá diaľnica u nich je niečo úplne iné ako u nás. Je to cesta, ktorá často nemá asfalt. A 200 km sme šli 10 hodín, takže... Jasné. Proto se to v těchto hodinách se dovádí tam, většinou, jako to je jak v Nepálu, jakoby, jo? Že prostě tam řekneš, že to není možné. A vlastně pak zjistí člověk, že vlastně ten autobus jel nějakou průměrnou rychlostí 60 vlastně v finále jenom, jo? A jeli jsme to 6 hodin, jako, jo? No, takže to byla sice dálenost, ale prostě jakože ty cesty sú necesty spíš, že jo, takže... My to aj máme tak väčšinou vypočítané, že dnes sa chceme dostať do tohto bodu, ale napríklad nemáme tam ešte vyriešené ubytovanie. To máme približne vybraté, čo by sme chceli, ale nebukujeme. Bukujeme ho až niekedy po obede, keď už vieme, že vyzerá to tak, že tam vieme dojsť. Ak sa zrazu niečo zmení, tak hľadáme niečo skôr. Jak to bukujete? Telefonem? Airbnb, Booking. Jo, také to tam většinou funguje. No jasné, bez problémov. A používáte nějakou místní simku? Nebo máte? Dnes už majú väčšina teda operátorov, na Slovensku už má taký Telekom má vyše okolo 130 krajín sveta už. A keď som to aj porovnával s nejakými esinkami od Revolutu, Airalu a podobne, tak je to naozaj rozdiel možno nejakého eura na nejakých 3 gigabajtoch. Ale v prvom rade stále som na svojom čísle, nepotrebujem teda druhé, mať 2 simky, ako keby jednu reálnu, jednu virtuálnu, hľadať nejakú tú predajňu, lebo často je to aj na Madagaskare prvé, čo bolo, som vystúpil z lietadla, máha Orange, ideme kúpiť simky, no tak hneď nás miestni stopli, že v žiadnom prípade nekupujte simky na letisku v Orange, lebo zaplatíte dvakrát toľko. Sadli sme do auta, išli sme do mesta a kúpili sme to za polovicu v meste. Ale teraz už fakt väčšina tých krajín, čo ideme, 90% zatiaľ, čo sme išli, už napríklad ten Telekom má tie dáta. Ja mám napríklad iného operátora a ten vôbec nemá ani jednu z tých krajín, ktorú pôjdeme napríklad teraz.
Takže ja to budem riešiť, predpokladám. Bude Simko, alebo mi Simonko zazdieľa dáta. Takže uvidím. A hlavne aj a to... někde je dobré zase zmizet na měsíc tým telefónem, ja som to jednou udělal. Tým, že akože ja pre ostatných ľudí zmiznem na tom telefóne, ale ty aspoň nejaký príbeh na sociálnu sieť nahrať a podobne, takže kvôli tomu, alebo v prípade niečo nájsť na tom internete, nejaké miesto, keď nevieme presne nájsť, tak sa to zíde. Čiže ale ešte aj výhoda toho je, že vlastne tieto dáta neplatia len na jednu krajinu, ako to býva väčšinou pri tých eSIM-kách, lebo tam si človek kúpi 3 giga na jednu krajinu a zrazu prejde tú krajinu, zistil, že minul giga a 2 GB mu len tak prepadnú, lebo ich nemá kde využiť. Tu je to už tak, že je to celý svet, tým pádom ja prejdem z Botswany do Zimbabwe a bude mi tie isté dáta platiť aj tam. Co vás nejvíce vlastně baví na té Africe? Jako, co jste si tam tak zamilovali? Já jsem tam byli, takže jako vím, jak to tam, jak ta kultura a ty lidi. Ľudia a to, ako oni sa dokážu tešiť z mála. Áno. A ako oni dokážu všetko oceniť a byť si taký akoby napomocný, hej. Zastaneme v púšti, že sa ideme napiť a zrazu pri nás stojí kamión, vystupuje kamionák, nesie nám 2 litre vychladenej vody a podáva, že dnes bude teplo, zoberte si, hej, a ide ďalej. Že tí ľudia si tam naozaj pomáhajú. Sú naozaj aj pokorní a toto si ja strašne vážim na ľuďoch, keď je niekto pokorný a vidím, že on sám sa z toho teší možno viac ako my, čo sme tam prišli, že vy ste tu a motorka a skadiaľ ste chodí, sleduje nejakú ešpezetku, čo je to za krajina, čiže naozaj tá otvorenosť ľudí a bezprostrednosť, samozrejme, nájdu sa aj výnimky. Výnimky potvrdzujú pravidlo, áno, ale... Masajové, že jo, tam v těch oblastech, jakoby, na těch plážích, jako to nejsou masajové, to, že jo. To som povedal, že to nie sú, oni sa na mega ultraví, ako Senegalci sú takisto veľmi, akože nechcem hovoriť, že sú Senegalci zlí, ale máme s tým dosť veľa takých skúseností, že viacerí nás na nich upozorňovali. Veľakrát tie v tých veľkých mestách ako Rím, Barcelona, čo chodia a dajú ten náramok free gift a zrazu začne potom pýtať peniaze a podobne. To sú z 99% Senegalci. Oni sú takí lapajíčkovia trošku. Skúšajú. Čiže oni koľko skúšajú. to hodí. To je to, že aj keď sme prišli po ten monument v Dakare, tak tam boli také stánky s stredkami, že si ideme kúpiť nejakú magnetku a zapilil mi za magnetku, že 15 €, hovorím, ale to nie nám v Barcelone, v Európe. No tak začal postupne, hovorím, no nič, ja sa dám na motorku, za 100 km som v Gambii a kúpim za 15 € 30 tých magnetiek. Tak to ako? No nič, sadám, odchádzam. A fakt sa snažili, čo najdrahšie biely človek, hej, ale zase inde to vidno, že my keď ako náhle zídeme z tých turistických, aj napríklad v Maroku oblasti, tak to zrazu tie ceny idú rapidne dole. Aj keď vidia, že to je turista, ale vidno, že niektorí sú takí, že oni sú radi, že sem prišiel ten človek a dá mu normálnu cenu, ale potom je nám jasné, že určite tí domáci to majú ešte lacnejšie, ale veľakrát, keď sme boli aj na tom Tažine raz, chlap, čo ho robil, bol taký nadšený z nás, že čiapku mi dal na hlavu, fotiť sa s nami chcel a keď som mu išiel platiť, tak normálne som nechcel veriť tú sumu, čo mi povedal, hej, za Tažín, vodu a neviem čo všetko. Takže je to len o človeku, aký člověk stretne. Vezete si sebou nějaký náhradní díly na motorku? Vy jste vlastně ambasadorem, jsem tady říkal vlastně Watch, že jak to máte vlastně nachystané právě v těchto extrémech? My tej motorke veríme, takže by sa nemalo nebereme nič konkrétne. Hej. Nemáme nejaké že náhradný diel alebo dačo. Aj aktuálne motorka v takom stave, že má 44 000 km a zatiaľ sa riešili len také tie základné veci ako výmena oleja, výmena gum, nejaké filtre, hej, že sviečky. Nič na tej motorke ešte nebolo menené, že by odišla nejaká doslova dôležitá súčiastka, že a teraz to poďme vymeniť, lebo raz nám aj jeden pán napísal, že no tak to sa vám jazdí na čínskej motorke, keď po každom tripe vám ju komplet celú vymenil. No, keby si sa na ňu prišiel pozrieť zblízka, tak vidíš, že predné tlmiče sú vypieskované od piesku, motor je tiež nejaká hrdzička sa na nejakej šrobičke tiež nájde, lebo tá motorka koľkokrát v Afrike je celú noc von, či niekto mi nebude veriť, ale že či prší v Sahare, alebo lieta piesok, lebo tam to je tá najväčšia, všetci z nás pýtajú, či bolo teplo v Sahare a hovorím, ráno bola 0 a pršalo, takže no, čiže čo sa týka dielov, nemáme asi nič, hej, so sebou. Máme základné veci na opravu,
A zvyšok už veríme tomu, že Afričania sa dokážu vždy vynájsť, lebo to človek, aj to sú aj Aziati podobne takí, aj Afričania, že oni to vyrobia nejak proste, ten diel, aby človek... To je záhada, že vždycky, akože, oni to dají dokupy, akože tam celé, že to není možné, jako kde to tady upekli z toho celého, no. A říkal jsi předtím vlastně oprava na defekty, vlastně na pneumatiky. Často se stalo, že museli jste? Nemali ešte ani raz. To je super. Máme dobré Máme gumy. presne. Máme dobré gumy od vás. No, tak to je, ale věří, jakože dáváte vždycky nové, předpokládám, ne? Keď ideme na takýto väčší trip, áno, aj teraz mali sme gumy, ktoré mali asi 5-6 tisíc, oni boli v podstate dobré. My jazdíme s tou mecelárkovou Turans, ktorá tam bola originál od výroby. Ja som spokojný s tou gumou, dokážem na nej spraviť aj 20 000. A predná je ešte taká, že by mohla byť, ale už keď mením, tak teda vymením všetky. Ale teraz sme menili gumy pred pár dňami na trip kvôli tomu. Aj teraz nás čaká v podstate to Nemecko až do Rotterdamu budeme ťahať, dá sa povedať asi diaľnicami, aby sme ušetrili čas, takže tam tá guma trošku sa bude zarovnávať, ale je nová, takže to bude akurát. To vydrží. No tak to je super. Co se týče ještě vlastně té Afriky, já tady mám takovou poznámečku, ten rozdíl. Vy jste asi zmiňovali, že to bude v těch lidech, že Evropa versus ta Afrika. Ale i v té Evropě je pěkně, ne? To určite. Akože Určite áno. my kvôli tomu robíme každý rok. Tento rok nám to asi nevíde, aj časovo, aj finančne, keďže všetky peniaze teraz sa lejú do tejto africkej cesty, ale snažíme sa robiť aj každý rok takú sériu cez hory k moru. Celé to vzniklo tým, že sa nám raz objavil taký predĺžený víkend, čo ideme robiť, a hovorím tak poďme niekde do hôr, Julie chcela ísť niekde k moru, tak on tak jasné, do Talianska musíme ísť každý rok aspoň raz, tak sme to rovno nakombinovali, prevezieme sa. Musí byť. Jeden rok sme šli teda cez Grossglockner k tým častiam, čo to tam bolo? Pod Bibione, ty to vieš. Tam je, Bibione, akože to severné, Lido di Solo, či Taliansko, ja už mám stýchaos. Lido di Solo, Lignano Sabbiadoro a podobne, to sú také druhý známe. rok sme zase to šupli cez Stelvio a išli teda na tú opačnú stranu Talianska. A v podstate obidvaja máme potom splnené to, čo sme chceli. Cestu tam si vytrpí v Alpách, keď je väčšinou, som ticho, že tam bude ešte sneh, tak som ticho, až kým ho neuvidí. Ale je to sranda, ráno sa gulujeme a večer sa kúpeme. Je to úžasná sranda, keď mi hodí za krk sneh. Super sranda. Co se pouštíte do Intercomu? Nebo jezdíte potichu a jenom se bavíte? Púšťame si hudbu. Najväčšia sranda bola pri našej prvej ceste, kedy som ja tak trošku podcenil a všetko si nechal len online v knižnici, a ako náhle sme prekročili teda marockú hranicu, ešte sme vtedy nevedeli internet, ako sme riešili, a ja som si zrazu uvedomil, že mám 2 pesničky alebo 3, takže mne šli 2 týždne dookola 3 pesničky v Intercome. Teraz si už hovorí, že či mi úplne nehrabe. Ale dobré sú, takže teraz už keď mi zahrá v playliste tá pesnička, tak rovno skipujem. Ale už je ten playlist väčší, takže už je to v pohode. Ale ja mám taký, u mňa sa nájde fakt od vymyslu sveta. Nie je to nejaký konkrétny štýl. Ale klasiky máme. Rátanie žltých aut, na nejaké ustráženie pozornosti a podobné záležitosti to musí byť. A to rátanie žltých aut nie je len na takých veľkých cestách. Aj sem sme napríklad rátali žlté auta. Opäť Simon vyhral. A čo si hlásíte, nebo se klepete? Povieme si. Potom je hádka, lebo ten Intercom má nejakých pár stotín opozdenie, tak teraz Kto to byl? Ak to poviem naraz a počujem ju, že ja to vtedy hovorím a počujem, tak viem, že ona bola skôr, ale aj tak to musí byť hádka, kto bol skôr. Áno, lebo ja mám menej možností, ja mám pred sebou proste príľbu tvoju. Ale ty máš zase možnosti, že ja keď sa sústredím dopredu na cestu, že ty si to vieš na všetkých tých parkoviskách okolo všímať. To je pravda. Jak ty si to užíváš, tu cestu vzadu? Protože vlastně jezdíte teda zhruba 2,25 roku půl, řekněme, je to tak? Jestli se nepletu, že jste začali jezdit spolu. Ty kilometry, co jste najeli a vlastně co máte před sebou, musí to člověk mít v sobě nějak jakoby vlastně uspořádaný z toho pohledu, že se tam nezblázní vzadu na tom druhém místě. Ten první si užívá ty jízdy, jako toho řízení a řazení a tak. Jak si to užíváš? Ona dostáva dosť veľa inštrukcií odo mňa. Áno, čiže musí napríklad točiť veľakrát. To je, presne som to išla povedať, že to stále mám asi telefón v ruke a niekedy mi aj Simon povie, že to bolo pekné, hovorím, mám to na výšku?
pôjde do príbehu a ani nevie. No a potom... Ale samozrejme, taká moja overená klasika je pustiť si pesničku a mávať ľuďom. To mám najradšej, samozrejme. Ale ešte zvykne zapísať nejaký scenár, ktorý mi si akože, aby na ten vlog, lebo keď je človek mesiac na tej ceste a je mesiac v púšti, tak každý deň sa mu už začne zlievať. Áno, a keď sa niekto spýta, kde ste boli včera, hovorím, neviem. Proste viem, kde som teraz, hej. A kvôli tomu si zapisujeme taký scenár do toho vlogu, ktorý budeme strihať neskôr, aspoň v takých bodoch približne, aby sme sa vedeli k tomu vrátiť, že čo sa tam udialo a až potom sa píšu nejaké už obsiahlejšie tie scenáre na ten vlog. Ale držíme sa aspoň tej nejakej základnej schémy toho konceptu. Zatiaľ som ešte nezaspala, takže... Jo. A není to tím, že jede moc rychle? Možné. Jako předpokládám, že mu důvěřuješ na 100% při té jízdě. Ano, to určitě. V osobním životě, ale nemusela to někdy vrotit? Jakože by se někde nechal unést? A už si řekla, že trochu zvolní? My máme taký signál, že ja ako sedím a niečo uvidím, čo sa odohrá, že ja neviem, človek sa tam nejak vyskytne, alebo auto, alebo niečo, tak ja ho zmačknem nohami. To je taký, novšie auta majú tú brzdu, hej, že zastane to, tak toto je môj taký systém, že keď ma začne niečo stláčať odzadu, aj keď neviem ešte, čo sa deje, tak viem, že začínam brzdiť, spomalovať, až potom vyhodnotím, že vlastne kvôli čomu to bolo, hej, že napríklad z bočnej cesty sa blíži niekto, kto nás možno nevidí, aj keď by nám mal dať prednosť a vidíme, že to ide tak nejak divne, tak pre istotu. Takže aj toto trošku ešte sledujem. Kdo vás trochu zná, tak už asi slyšel vlastně, že vlastně Hemingway je vlastně jméno motorky a vlastně potom jste udělali vlastně na cestách jakoby projekt a že to bylo spojené teda vlastně i, že to bylo zapísané 12. januára, tuším, že jsem někde Áno. A ta spojka na to je moc pěkná, jako mě to líbí. Já mám rád, když se vlastně i jako malý projekt nebo cokoliv pojmenovává, nebo má to svoje logo a takovéhle věci, takže to je úplně skvělé, to vás chválím. A k tomu Hemingwayovi je tam ještě nějaký osobnější vztah, jakože třeba jakoby ty jeho díla a po případě to, co on že on byl často v Africe, ale byl dlouho na Kubě. A ta moje otázka měla směrovat, láká vás celá Kuba, jestli to vôbec jde? Zjišťovali ste to? Jakože projekt si to? Aktuálne, ak by som ti do toho mohla skočiť, je Kuba vo veľmi, povedala by som, obmedzenom režime a pracujem v cestovke a viem približne, že ako to tam aktuálne je a viem, že 5-hviezdičkové rezorty ešte prednedávnom umývali plastové poháre, aby bolo do čoho nalievať. Takže z mojej strany zatiaľ ani veľmi možno... Ale obecne, jestli třeba by vás to lákalo. Určite áno, ak by tam bola nejaká iná situácia, ale za tejto situácie, keď Ujo senilnejšieho charakteru z Ameriky mávne a je všetko inak, tak mám predtým trošku rešpekt sa tam nejakým spôsobom teraz hnať, ale jedného dňa určite áno. Tá Južná Amerika celková stredná raz možno, ale najprv si musíme prejsť Afriku. Jasné. Já si myslím, že jakoby samotné jako Spojené štáty budou jako perfektní na těch motorkách, jakože znám x lidí, kteří si to projížděli, jakože xkrát. Čo sa týka USA, to mňa napríklad nelákalo, lebo to je taká až civilizovaná krajina, hej, v podstate človek nemá potom taký ten pocit toho adventure, hej, že my máme radi tie zvieratá, prírodu a podobne. Už však sme sa aj neraz ocitli také, v Gambii sme hladkali krokodíly, v Senegale sme sa prechádzali s levmi. Je to úplne iný zážitok, ako keď príde niekde človek niekde v Sietli do nejakej zoo, kde proste, hej, takže toto zatiaľ nie, ale musíme si dojsť Afriku, čo sa dá zatiaľ. Máme tam už síce na 2028 plán ísť teda na východ Čínu a doviesť, ukázať motorku až do fabriky, ako na tom je, ale to sú ešte také budúcnosť, tak uvidíme, či sa to podarí, lebo do Číny je trošku komplikovanejšie, ísť tam treba čínske špezetky, čínske vodičáky, sprievody a podobne. A to dopredu pripravené, nebo tam den na vyzvednutí? Jak to už víte? Jako, ja nemám o tom šajnu. Začal som si len trošku tak nejak zisťovať, takže, ale je lepšie, keď človeka pozve čínska firma a je to v podstate prezentácia čínskej značky, vtedy je to veľa jednoduchšie. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Ono sa to začalo teraz riešiť postupne. Už Číňanmi je to aj niekedy tak
na dlhšie lakte niečo riešiť, ale no chceli by sme sa tam dostať, tak uvidíme, či to 2028 vyjde, hlavne čo sa stane niekde tam na Strednom východe ešte do tohto roku. Uvidíme. Máme trasu, ktorá by mala obiť všetky tieto problémové krajiny, ale či sa tieto problémy nepresunú aj do iných krajín, to ešte ďalej. A takže ideální trasa by byla? Ideálna trasa je na Turecko, na Istanbul, prejsť Tureckom, tam Gruzínsko, Azerbajdžan a cez Kaspické more prejsť trajektom do Kazachstanu, prejsť celým Kazachstanom a následne už sú čínske hranice a Čínou. Trošku, neviem, stále mám veľký problém vyzistiť, ako chodia trajekty z Azerbajdžanu, lebo všade, čo čítam, tak je to o tom, že on pôjde, v tomto týždni niekedy pôjde, ale keď ho proste naplníme. Takže to je ešte ťažšie plánovať potom, že príde človek do Baku a čaká, že kedy vypláva ten trajekt, takže aj na tom trajekte 2 či 3 dní je človek, cez ten Kaspik. Tak uvidíme, či to vyjde, či nie. Necháme sa ešte prekvapiť. No to je pekná výzva, jakoby až tam takhle, takže snad vám to vyjde toto. To by bylo pěkné, podle mě se dostat do fabriky, ne? Se podívat, jako zajímavé a hlavně snad by to i třeba nějak ocenili, ne? Minimálně samolepkou. Ale akurát rozmýšľam, že my sme sa vlastne stretli s Číňanmi v Miláne. Aha. A oni tam akože behali, pochodovali, ale oni mali taký bezemočný, oni ani usmiať sa, ani nejakú grimasu spraviť, nič, tak možno keď prídeme do tej Číny, možno spravia aspoň, že... Pochopí. Trošku aspoň kútiky hore. Že je to krásná jakoby prezentace té značky, protože standardně, že jo, na čem se jezdí, GSI, jakoby na tom, jezdíte úplně na něčem jiném vlastně a vypadá to, že to všechno zvládá úplně bez problémů ta motorka. Takže musím poklepať. Mali sme aj také, že GSI nevládali a my sme vládali. Je to samozrejme vždy o tom jazdcovi. Ja v teréne extra jazdiť neviem, to sa priznám, aj kvôli tomu plánujem ešte motoškolu, jednu, teda enduro školu pred odchodom, ale my, keď sa človek pozrie, že idú dvaja nabalení na čínskej 500 niekde Mauritánskym národným parkom, totálnou šotolinou a pozera sa ako všetku tú 1200 GSA. Takto všetky, ale ako mali sme z toho srandu, aj oni sa celkom pobavili, to boli chlapi z Bosny, ktorí išli podobnú trasu ako my, inak super páni. Perfektní. S nimi podebatili aj tí Balkánci. Prechádzali hranice, lebo tí automaticky, čo videli, čo robíme my, robili to aj oni. Takže prišli fixery, že nám pomôžu na hranici, oni nie. A hovorím, dám ti max 10 € za obidvoch. A že dobre, to keď to videli, tak aj my dáme. Áno. Prišli za nami, či chceme kúpiť synky. Hovorím, netreba, lebo my už mám. Máte synky, my si chceme, tak isto vyriešiť, hej. Potom ďalší, či chceme zameniť peniaze. Tak hovorím si, aspoň nejakých 50 € vymením, neviem, kedy sa dostaneme k bankomatu alebo k niečomu, nech máme tu ich základnú menu. Tak tí tiež nechceli najprv meniť, keď videli, že mením, OK, tak vymeníme aj my. A o pár dní sme sa mali vrácať, tak nám ešte písali, že či pôjdeme spolu. Dobre, dohodne nám toho istého fixera, pôjdeme spolu. Oni mali ale totižto problém, lebo tam je problém s tými mauritánskymi vízami, ako som spomínal. Hlavne, keď sú viacstupové tie víza, tak tie im padali do spamu a kvôli tomu nám ich nevybavili, ale Bosniaci si vybavili len jednostupové víza. Takže oni ako náhle prešli tú Mauritániu, vyšli do Senegalu, tak boli odstavení a nevedeli sa vrátiť späť. No a museli požiadať o tie víza a teraz oni boli 4 či 5, 2 víza prišli a 3 nie. Takže museli ešte deň zostať v Senegale, kým prišli ostatným. Takže tam sme sa v podstate potom rozdelili, ale stále s niektorými sme v kontakte, takže... A potom sme sa znova stretli s Talianmi, ktorých sme už spomínali. Zase Talianom pomohli. Tí nás zase potom vyobímali na hraniciach, už potom ďalej, keď tie KTM-ky tú KTM-ku dali dokopy. Takže, lebo my sme im dávali také aditívum, ktoré im vlastne, ako oni nahodili na Hilux tú motorku a to trošku pohegala, to tam potopilo ten piesok, tak zrazu ráno, keď prišiel mechanik, tak na nich pozerá, že vy čo chcete opravať na tej motorke, však ma na prvýkrát naštartovala. Tak Talian potom sme sa o pár dní stretli na hraniciach, tak ten ma tam začal objímať. Hej. Ten keby nemal uši okolo hlavy, sa smeje. Grazie mille. Že mu to vypočítali na vyčistenie systému okolo 3000 € v Mauritánii, tak vraví, že ušetrené.
Jak to máte za stravováním vlastně po cestách? Víte, že si tam chcete něco dát, už víte, že nějaké lokální věci, těšíte se z toho, baví vás to? Určite, určite áno. Akože primárne vyberáme to, kde je veľa miestnych, hej. To je dôležité. To je overenie chutnosti a kvality. Julie všetkým svojim klientom povie, nepíte vodu, len takú, hej, nejedzte na ulici a podobne, my urobíme presne opak. A to je ale podle mě jako velký problém, jakoby v obecnosti si na to dávat bacha, jakoby, ale jako oplatí se to na druhou stranu, jako dávat bacha. Ja zase musím poklepať, my sme zatiaľ nemali žiadny žaldočný problém a ja som taký človek, ktorý keď sa rozospatý zobudí a potrebuje smedný, tak si neuvedomí, že pije z kohútika to, čo by nemal. Ale zatiaľ ma to teda nepoložilo nikde, ale samozrejme na tú vodu si dávam pozor, aj keď sme kupovali teraz Chaim, ak sa to volalo, Mauritánii v púšti vodu, hej, vždy, aby pukla, teda, hej, že bola zavretá, hovorím, táto nepukla. A potom pozerám, ako chalan beha s bandaskou dozadu a prelieva vodu do tých fľaštičiek. Ale vrajím si, však čo v tej, akože piesok filtruje, hej, takže však nič tu nežije poriadne okrem ťavy, tak nemá asi čo byť v tej vode, takže vypil som, prežili sme, ale máme akože aj filter na vodu, takú tú slanku, ktorá je, neviem koľko, že by to mohlo pol života vydržať, či koľko to. To je určitě potřebné mít. Ale ještě jsme to nikdy nepoužili. My jsme to používali vždycky, protože kolega jako cestuje hodně, jakože byla. A říkal, že byl právě někde i v Himalajích a tak, a pak prostě šel po tom proudu a tam ležel ve vodě mrtvý jak třeba, jo? Takže prostě přeci jenom říkal, že je lepší to vždycky hodit přes toto. Takže člověk nikdy neví, aby ho to nesložilo, kor někde, když je třeba jenom sám, což není úplně ideální, ale nebo prostě ve dvou, nebo se rozdělí člověk, tak je prostě, aby ho to nechytlo zbytečně to zatíží. Ale asi máš dobrý žalúdok. Ale máme aj overané miesta, ak sa náhodou v Casablanke sme sa vyskytli 2-krát a presne sme vedeli, čo ideme papať, lebo to bolo perfektné, bol to taký street food. Voláme to, že marocký kebab. A je to vlastne klasická pečienka v nejakom marockom chlebe s cibulovo-paradajkovým šalátom. Úplne jednoducho, ale tak výborné to bolo, že sme presne vedeli, do ktorého stánku ideme. Keď človek vidí, že prídeme o rok do mesta ako Casablanca, čo má väčšiu hustotu obyvateľstva ako Bangkok, a ten človek si vás pamätá. Ste tam pred rokom boli, teší sa z toho, dávam stále. To je neuvěřitelně příjemný, že? Áno, že sa tak najprv pozrie a potom veď moment, my už sme sa videli. Hneď sa fotiť s vami chce potom. Takže myslím si, že čaká aj tento kamošov rok, ešte zavolá, že by aj oni prišli pozrieť, že sme... Áno. Takže uvidíme však, možno sa tam ešte raz vyskytne. Mne osobne sa Casablanca veľmi páči, je to jedno z mála miest, do ktorého sa chcem vrátiť. Určite. Hej, lebo napríklad Barcelona je miesto, v ktorom som bol a už nepotrebujem tam ísť znova. Hej. Niekto povie aj na Rím, že do Ríma sa treba vrátiť. My sme si ho obehali a... Okay, pekný, ale stačilo. Ale neviem, tá Casablanca je mesto aj kvôli ľuďom, aj kvôli tomu, ako to tam vyzerá, funguje, hej, my ideme, tu je tá nádherná mešita Hasana II, všetko vydláždené, mramorové, a teraz kam my pôjdeme, ideme tam, tí turisti, nie, my tu zabíja sliepku, hej, a presne do tej uličky sa my vyberieme, takže tam človek zažije to reálne mesto, skôr ako na nejakých tých bežných turistických atrakciách. Ano, to souhlasím. Mám tady Harto Slovakia. Zkuste mi o tom něco říct, co to je. Jak vás to napadlo? Co to vlastně je za akci? Letos bylo poprvé, předpokládám. Multiročník, áno. Multiročník. A bude se opakovat? Vypadá to? Vyzeralo to tak, že ľuďom sa veľmi páčilo, bola aj celkom dobrá účasť na to, že to bol multiročník, takže my sme už aj vyhodili rovno termín budúcoročného, takže 1. mája 27 bude teda prvý ročník tejto rally. Ono to vzniklo tak, že tým, že my blúdime kade-tade po svete, môj celý deň ešte aj o tom, ako si sa pýtal, že hej, čo nám hrá do interkomu, tak mne hrá v hlave to, že ak idem touto rýchlosťou pri takejto spotrebe a chýba mi ešte toľko kilometrov mi vidie do tankovania, alebo za koľko tam reálne prídeme, o koľko viem oklamať tú navigáciu, prísť rýchlejšie a podobne. A ešte niekedy je to také, že daj prosím ťa do kalkulačky. A vypočítam si tieto veci. Večer sa ma vždy Julie spýta v posteli, že na ktorú svetovú stranu mám otočenú hlavu. Že či sa viem zorientovať.
a väčšinou to teda trafím a hovorím si, že takáto orientácia mňa to baví a mohlo by to baviť aj iných ľudí. A boli sme na rôznych podobných akciách, ale každá bola niečím iná. A na každej sa mi trošku niečo páčilo a som si sám povedal, že takto by to bolo možno lepšie. Ale na čo o tom hovoriť, keď to môžeme teda skúsiť a vymysleli sme si teda takéto podujatie. Aj na podporu regiónu, aj pre motorkárov. Spravili sme to tak, že v podstate nič to tých ľudí nestalo, bolo tam zadarmo štartovné. A takisto sme ešte chceli podporiť aj chlapca, bola v tom aj nejaká benefícia, že by to bol možno aj taký hlbší trošku zmysel toho, nielen haha, ideme sa pobaviť na motorkách po jazdici, ale chceme niečo podporiť. Takže aj to bola taká pridaná hodnota možno toho celého. A koľko teda bolo účastníkov? 129 odštartovalo. No, to je pekné. To akože myslím si, aj veľa rôznych akcií bolo, napríklad cez kopec bolo Martine otváranie sezóny a podobne. Čiže prišiel ten, čo naozaj sa nechcel previesť len takej tej bežnej kolóne okolo mesta, okolo svojho komína, ale chcel zažiť niečo nové, nejakú trošku adventure, trošku spoznať nejaké miesta, ktoré nepoznal, vyskúšať si cesty. Veľa ľudí nám povedalo aj o niektorých checkpointoch, že chodia tady často, ale vôbec nevedeli, že niečo takéto tam je a že nikdy sa tam nezastavili. Takže my sme im dali ten dôvod, aby zastavili, pozreli si to. A co ste teda jeli vlastne, nebo kolik sa najezdilo? Bolo to v podstate takým štýlom, že v rámci celého Banskobystrického kraja bolo 30 checkpointov, ktoré boli obudované 1 až 3 body. A nedali sa prejsť za jeden deň. Čiže každý si zvolil tú trasu sám. My sme ich hneď po štarte roztrhali v okolí Banskej Bystrice, kde bol štart, sme dali niekoľko tých checkpointov, aby každý sa vybral na inú svetovú stranu. Áno. Takže každý si to bol sám, každý si zvolil vlastnú trasu, niekto išiel vyslovene za bodmi, niekto si to šiel užiť tým, že idem teda pozrieť tie miesta, ktoré nepoznám, tie, čo poznám, tam neidem. Ten roadbook im zostal, takže o týždeň na to, napríklad tento víkend možno nemajú čo robiť, je pekne, takže sadnú na motorku a pozrú si tie ostatné checkpointy, ktoré nestihli počas tej rally. Už jsem se asi dvakrát chtěl zeptat, vlastně samozřejmě navigace, jasně, roadbook, ale i mapy, když třeba používáte normálně, jako papírové mapy sebou, prosím. Máme vždy máme papierovú mapu so sebou, vždy si vyberieme mapu takej časti krajiny, že nám ju zaháňajú po celej Európe, ale vždy nám ju zoženú, takže to není problém. Máme tú mapu vždy, ale zatiaľ sme ju nemuseli použiť. Ja si ju občas tak pozriem večer v posteli, lebo niekedy sa tam dá nájsť zaujímavá cestička, ale začali sme používať navigáciu Kalimoto, ktorá má celkom zaujímavé trasy, vidno. Aj fakt to, čo je šotolinka a také. Majú to napríklad mapy CZD, tam tiež človek, keď si to priblíži až tak. Ale mne to Kalimoto celkom vyhovovalo. Páči sa mi tam možnosť napríklad toho, že v rámci navigáciu nemusím vypnúť a zadám si len, že najbližšia pumpa. A mne ju hneď prihodí tam a viem ma tam navigovať a nemusím všetko prestavovať, hľadať, je to jedným ťukom. Fungujú super offline, takže spolieham sa zatiaľ na to, ale vždy je to o tom, keď niečo napríklad hľadáme nejaké miesto záujmu, nevieme to nájsť, tak nájdeme to napríklad na Google mapách, Apple mapách, hľadáme to na rôznych miestach a potom už zase tú navigáciu zapneme, ktorá vie to nájsť. To je skvělé. Jaké jsou plány do budoucna? Teda my jsme se dotkli toho, že samozřejmě ta Afrika, jo, jakože vlastně to sjezdit celé, vlastně, takže teďka, kdyby se vám povedlo to, co předpokládáte, že se vám povede vlastně teďka v tom augustě, tak budete mít odškrtnutý teda co všecko? Tu vlastně... Začíname vlastne túto najnovšiu cestu, začíname v Kapskom meste. Mierime na Strelkový mys, teda na najjužnejší bod. Odtiaľ pokračujeme do Lesota. Všetci si robili srandu, keď prednedávnom naša krajina zrušila vízovú povinnosť, že kto by tam šiel, a hovorím, ušetrených 100 eur, super. Takže Lesotho, tam by sme mali ísť na najvyššiu africkú cestu. Čiže tam budem trpieť, lebo tam bude zima. Bude tam zima, tam je dokonca lyžiarske stredisko. My aj keby ideme do 50 stupňovej krajiny, Simon si nájde cestu, kde bude chladnejšie. Definitívne. No, čiže uvidíme, lebo tam akurát bude začínať jar, takže je možné, že sa tam ešte niekde bude lyžovať. Tak uvidíme. No a stade sa zase vrátime do Juhoafrickej republiky, keďže Lesotho je obkolesené len Juhoafrickou. Pokračujeme na Botswanu. Prejdeme Botswanou po takej hrane púšte Kalahari a budeme pokračovať Zambia, Zimbabwe k Viktorijným vodopádom.
následne Malawi, ale Malawi boli aktuálne dosť veľké záplavy a rozšírila sa cholera. Vakcína na choleru nedostupná na Slovensku, takže uvidíme, či tade pôjdeme, ja tade chcem ísť popri jazere Malovskom určite. No a možno potom sa to zmení, kým pôjdeme, možno tie záplavy ja verím, že to vyschnú. že to už bude ok. A potom teda Tanzánia a popod Kilimanjaro až do Mombasy, do Kene, kde to ukončíme. A tam zase nalodíme motorku a pošleme ju domov. Tam odtiaľ. No, tak to je pekné. Ja by som ju najradšej tam nechal. Problém je ten, že karnet je len na rok, teda colný dokument, takže by sme ju tam museli nejak predĺžovať ten karnet, ale bol by to trošku problém. A nechal by som ju tam, aby som mohol ďalej prejsť cez Etiópiu, Sudán, Egypt a domov, ale keďže v Sudáne je vojna, takže nevieme riskovať to, že či sa do roka tá vojna skončí, keď tam už pár rokov prebieha, to nebudeme. Majú dokonca, tam sa do slova, do písma narežú hlavy ešte aj humanitárnej pomoci, takže to riskovať nejdeme. To určite ne. Tak raz možno časom si to zase dáme potom zo severu dole a zase skončíme v tej Mombase a budeme mať vyskladanú od vrchu až po spodok tú Afriku. To je nádherná. A jako vlastně dostat tu motorku, jak je to složité někam? Jako dneska už na to existují vlastně nějaké firmy? Je to zložité. Ak by som chcel komunikovať na základe len slovenských spoločností a riešiť to so Slovákmi, tak je to komplikované veľmi. Pretože ja keď som začal riešiť, že chcem poslať motorku, začali mi naceňovať lietadlom asi okolo 18 000 eur mi nacenili. A potom, takže potom hovorím, že tak chcem to kontajnerom nejak poslať, no to mi kontajnerov dobre. Našťastie som našiel teda, ja som strašne rád za našich susedov Poliakov, ktorí majú, tam sa zdá vybaviť všetko aj zohnať, ale napriek tomu nejdeme cez Poliakov, ideme cez jednu z Afrika Overlanders, majú vyslovene, riešia Rotterdam, Kapské mesto, hore dole. S našou motorkou pôjde aj nejaký Defender a ešte nejaké dve autá. Nejaké dva také SUVčka väčšie. Takže malo by to ísť spolu. No a aké to je komplikované? Začína to celé tým, že máme si vybaviť teda karnet, čo je colný dokument, taký pas pre motorku, ktorý na Slovensku nám nikto nevystaví. Aj keď vraj údajne Český autoturist už má pobočku aj na Slovensku a dá sa to aj cez Slovákov. Čo viem, tak všade to rieši nejaký automotoklub u nás UAMK a ani nesnívalo o tom, čo to je. No, tam čakám na odpoveď na mail už 1,5 roka. Aha, to si nedočkáš podľa všeho. No ani nie. Ja si stále robím srandu, že keď som začal riešiť ten karnet a začal som si zisťovať, tak bola nedeľa večer, keď som písal mail na Slovensky, do nejakých rôznych klubov na Slovensku. Napísal som teda do autoturistu v Čechách, napísal som Poliakom, napísal som Rakúšanom. O 7 začínala úradná doba všetkým týmto inštitúciám. A v pondelok za 5:07 mi prišiel mail z Rakúska, že ďakujem, že som sa ozval, bude to stáť toľko a toľko, potrebujú toto a toto, bez problémov. 7:05 sa mi ozvali Poliaci, že nerobíme to pre Slovákov, ale vieme vám odporučiť, že robia to Češi a poslali mi ten kontakt, na ktorý som písal. A okolo 8 sa mi ozvali teraz z Česka, že bude to stať toľko a toľko. Na odpovede zo Slovenska čakám stále, ako vravím, rok a pol. Nemám žiadnu, takže sme to teda vyriešili cez Český autoturist, takže ja mám len paniku z toho celého, lebo tam tie pečiatky musí všetko sedieť, bude chýbať jedna pečiatka a prepadá záloha, takže nejak to verím, že dáme. Ešte som si to akurát s Marekom Slobodníkom overoval. Tu má byť ten štempel a tu ten a toto mi zostane. Áno, chápeš to, dobre. Tak dúfajme len, že nespravia to, čo v Senegale, že mi dajú dvakrát vstupnú pečiatku. Aha. A potom všetci kúkame na seba, že teraz ako čo, tak cez tú veľkú pečiatku ešte väčšiu, že zrušené a potom vlastne druhú. Čiže 4 pečiatky. Do toho mám aj zapísané údaje z motorky, lebo tam neviem, ako to oni doplietli, že ty máš všetko popísané v motorke, tam aj keď si nebola šofér. Hlavne, že sme prešli a šli ďalej, takže mám rukou normálne vpísané hociaké veci v pase. Si viem, ako sa na to pozrie nicolník. Im to je jedno. Jaké jsou pro vás důležitý vlastně i pro tu akci samotnou, co byl ten Heart of Slovakia, ale spíš pro to cestování, protože to vypadá, že ten životní styl taky to něco stojí a musí si člověk na to někde umět vydělat nebo prostě mít. My sme pred vyše 3 rokmi vysadili napríklad z nášho života úplne alkohol. Takže to človek zrazu sa ani nenazdá
vychádzajú peniaze. Ale my napríklad, ja stále tvrdím, že Slovensko sa stáva jednou z najdrahších krajín Európskej únie. A my napríklad nejdeme si sadnúť na večeru niekde, alebo na obed v meste, na kávy, do kina a podobne, lebo není to taký ten zážitok pre nás na to, že si zaplatím, keď prídem do kina, nechám tam 30-40 eur, hej, za dvoch, dáky popcorn, dáky lístok a v podstate ten film mám aj tak o pol roka na Netflixe, takže... Ale kdyby si chodil tady do Bratislavského, jakoby... Tak to je IMAX. Zase ne, tak jsem myslel, že tady jsou takový ty artovější, kde vstupenka stojí 7 euro. A je to perfektní a hrajou tam jako zajímavý filmy, tak už to je zase snesitelný, ale to je jako malá vsuvka. Hej, jasné, ale tam je niekedy možno aj problém to, že ja musím ísť do práce a nemám až tak strašne voľna. My sa niekedy aj mesiac tak obchádzame. Iba večer stretneme. Takže vás ta motorka vlastně super spojuje, že? Áno, to tam vidíte na motorce. Tam my dobiehame to, že keď nie sme spolu a tak. Ja aj to vravím, že ja prídem do obchodu a pozriem sa, že ježiš, toto by som si dal nejakú blbosť, snickersku alebo niečo a vidím, že to stojí 70 centov, tak ja radšej tých 70 centov zoberiem a prehodím si do Trezora Afrika na banke a už mám ďalších 70 centov plus k tej ceste. Kolikrát sa aj v těch krajinách 70 centů hodí extrémne. Ale častokrát robíme, aj keď sme niekde už v nejakej krajine, nedáme si ja sama obed, Simon sám obed, nejakým spôsobom si dáme, v Grécku sme fungovali, takže si dáme jedno predjedlo a vlastne možno aj druhé predjedlo a stačí to, lebo človek proste nie je vyhľadovaný úplne. Presne, je teplo, nechutí mu až tak strašne sa zrazu prejesť a potom ledva zatvárať, žmurkať oči, lebo utlmík po papaní, ako inak. Takže my sa tak spolu nejakým spôsobom, aj čo sa toho jedla týka, že nie sme nejaký musím mať, ty musíš mať. Často vybiehajú také tie videá reelska, hej, štýlu, že chlap sa ide obliecť, má dotrhané deravé boxerky a ponožky, ale hlavne, že tam má tú krásnu motorku. A ja som nejak podobne na to. Takže aj na tomto sa dá ušetriť. Človek by nepovedal. Takže vaší skromnosti si vlastně vyděláváte na ty cesty. No to je úžasné. No. Zkusím vám dát takové rychlé otázky a rychlé odpovědi. Některé už možná jsme si tady jako řekli, ale zkusím je vlastně zopakovat. Zkuste každý zvlášť za sebe. Asfalt nebo šotolina? Šotolina. Lebo je to adventure. To ty si ma naučil. On ma toto naučil a zrazu čo? A potom po 20 kilometroch prvej šotoline nebudem počuť môj chrbát. Áno, ale lepšie ako keď som na diaľnici. A tak to som, lebo fučí a zatnutá. Čiže za mňa určite šotolina. Hoci skáčem, ale je mi to príjemnejšie. Akože ja mám toto aj z auta, keď sme chodili pretekať a aj z motorky. Asi skôr ten asfalt. Ale zase nemusí to byť ako napríklad, hej, preteky do vrchu, to tam oni nemôžu mať jednu skalku na ceste, hej. Tak tam si zase drelisti z nich robia srandu a podobne. Ale ja som akože skôr asi ten asfalt. Je zábava samozrejme aj na tej šotoline, ale tým, že veziem naloženú motorku z väčšiny a Julie za mnou, nevie si to človek tak učiť, takže za mňa asi asfalt. Ale keď máš príležitosť, hneď si to využiješ a kufre hneď preč, Julie, ty vystup a idem sám, takže... Ale hlavne aj veľakrát človek, keď je ďaleko, tak neriskuje, hej. Je iné, že si dovezie motorku niekde na vlečke a idem plný kotol niekde na trati alebo niekde, kde viem, že keď jej niečo spravím, tak ju hodím na vlečku a odveziem ju späť. Tu, keď niečo spravím v tej motorke v Mauritánskom národnom parku, tak buď ma zožere hroch alebo krokodíl a nemám inú možnosť. Čiže je to tam skôr také opatrnější. Jasné. Tady to jsme si částečně odpověděli, takže se zeptám jinak, jestli náhodou do budoucna stan nebo hotel, tak víme, nechci říct, že hotel, ale nějaké ubytování, ale stan přišel by někdy do úvahu? V budoucnu? Ty by si do toho šel? Ja s tým nemám problém. Ak by to bol stan niekde v rámci, povedzme, Európskej únie tak, že na druhý deň sa nejdeme hnať nejakých 800 alebo 700 alebo 600 kilometrov, že nemusím byť fakt, že dobre vyspatá, aby som nemala niečo záležané, tak OK, ale pokiaľ sme fakt niekde v Afrike a chcem byť oddychnutá, chcem byť sústredená, tak určite volím nejaké ubytko. A je jedno, či to bude oproti Mešity, ktorá mi bude vyhrávať celú noc do ubytka, alebo čo, ale proste aspoň nejaký ten madrac. To ti nevadí? Nejaký zvyknutí sme už na to.
Jestli si na někdy, jako někdy, člověk, když je unavený, tak si zvykne, ale zase, když jsme přespávali někde ve 4:30 a tam chodili kolem furt ty Nepálci, ty šerpové, a furt tam nějak chrchalali a čistili si do 11 a už ve 3 ráno se stávalo, tak už nebo ještě dřív, tak už tam zase chrchalali některý a to tak to je, se říkal, já už radši jsme měli jít rovnou, jako jo, že prostě, že vůbec ten spánek jsme si jako neužili. Déšť nebo 45 stupňů Celzia? Asi dážď. Lebo človek si to nevie predstaviť, kým to nezažije. Ono veľakrát je to povie, bolo 40, ale tu bolo 45 v tieni. Hej? Čiže na slnku to šlo cez 50. Dokonca v Senegale sa nachádza časť krajiny, ktorej údajne padol aj vyšší teplotný rekord ako v púšti, áno, tam, len im to tam nedokázal nikdy prístroje zmerať, lebo že prístroje už dostali tak zabrať. V tých rokoch, keď sa to riešilo, hej, možno v dnešnej dobe už keby tam s tým prišli, ale kto pôjde do Senegalu, do chudobnej krajiny merať teplotu do najteplejšej oblasti, ale to bol fakt, že kritický deň vtedy, ktorý sme vychytali, to bolo tých 45 teniak. Ja som prišiel ešte večer k motorke, ktorá bola odstavená v chládku, vychladnutá a stále ukazovala 45 stupňov. Ono to je však rozopne, no nie, to musel byť človek celý pozapínaný, to teplo sa nemohlo dostať nikam. Bo ja keď som na seba vylial 2 litre vody, tak ja som bol v sekunde suchý. Ano. A keď človek ide ešte k otvoreným príľbou, bude ma viať, ja som sa nevedel nadýchnuť s otvorenou príľbou. To je niekto ako stromý fén mi fakt niekto keby mieril do tváre. Zavreté, všetko pozatvárané, sa stalo každú chvíľu. Postaví do rohu pri autobuse, že? A ty tam stojíš. Áno. Čiže to bolo, vtedy sme museli aj ten deň ukončiť skôr, lebo to už bolo, že doslova nás vypínalo, hej. Ja som sa pozeral na navigáciu, na ktorej bolo jasne, že o 300 metrov odboč doprava a ja som proste nerozumel. Ja som nevedel, kam mám ísť. To už zavarená tá hlava. Najbližšie mesto stojíme, hľadáme prvé ubytko a končíme tu, lebo to sa nedalo. Takže dáš v tomhle případě vysvobození vlastně, že jo, to je jasné, no. Nejlepší země na motorce, co jste si dali? Maroko? Za mňa, akože Madagaskar je nádherný, ale požičaná motorka, samozrejme, s ktorou sme boli, čiže to nebola naša motorka, možno by to dopadlo úplne inak, určite teda. Bo na našej by neodišli brzdy, verím tomu. Ale asi to Maroko, lebo Maroko má more, má hory, má púšť, má farebnú krajinu, že tam si človek nájde všetko. Dobré jedlo. A dnes už je toľko tých možností, že naozaj nestojí to veľa, človek sa dokáže dostať do tej Malagy, presunúť to tam a prebehne jedným trajektom a je v Maroku a užíva si, zrazu všetky ceny padnú na polovicu a nižšie, hej. A užíva si to. A keď ide ešte dole do západnej Sahary, benzín 90 centov. No, není co řešiť. Nejhorší silnice. Kde sme zažili najhoršiu? To asi bol ten Madagaskar. To bol určite ten Madagaskar. No. To je ten problém, že oni zrazu sa ukázal nový asfalt, tak asi prichádzame do niečoho civilizovanejšieho, blíži sa mesto alebo niečo. No nie, on zrazu z ničoho nič zmizol. Hej, že zostal len štrk. A tam človek nevedel vyhodnotiť, kedy sa tá cesta bude meniť. Tam značka nehrozí ani nič. Jediné, čo sme po chvíle pochopili, že ak je na ceste hodená halus v strede nášho pruhu, to znamená, že za tou zákrutou bude buď odstavené niečo pokazané. Výstražný trojuholník. Jasné, áno. Čiže to sa dalo akože nejak tak orientovať, ale niekedy naozaj si človek povie, je to paráda, užívam si to. Zrazu zákruta a za ňou ten asfalt bol, že rozdiel od asfaltu proste do takej jamy a zrazu štrk. A človek to niekedy nečaká. A niekde sú to i kameny, nejenom halus, nebo nám tam povedali, že sú také kameny postavené u cesty. Väčšinou taký konáre konár, taký veľký ulomený konár, lebo to tam rastie všetko, takže to hneď vylomili. Taký z palmy doniesli. Konár. Nejlepší jídlo na cestách. Kde ste nejvíc pochutnali? Tak asi to Maroko. Či? Aj v Senegale bolo dobré. Akorát idem povedať, že aj ten Senegal bol fajn, ale asi to Maroko vyhráva, lebo však Tažin. Ale mne sa páčila aj západná Sahara celkom, lebo tam som si, poprvýkrát, čo sme takto chodili, boli niekde na motorke, dopriala koláčik. A bol naozaj, že dobrý koláčik, neboli to žiadne nejaké umelé maslá a podobne, normálne poctivý koláčik, ktorý mal perfektnú chuť, čiže za mňa asi predsa len vyhráva to Maroko, teda západná Sahara.
Ja som mal vždy rád raňajky v Maroku, hej, také tie ich placky s tým ich čajom. Najväčšia sranda bola, keď sme sa po dlhej dobe, vždy som si udával, že na slano, hej, oni ju natreli takým ako syrokrémom keby. Taký trojholníček, no. A Julie jedného dňa hovorí, že ona si to chce dať dneska na sladko s takou ako keby nutelou. A potom sme zistili, že oni to na ten slavný syr natrú tú nutelu, hej. Ale prekvapenie, bolo to dobré. Áno, hej, fakt. že človek by to nečakal, bolo to fajn. Takže, a my ochotnáme kaječo, kde sa Čaj dá. hlavne marocký, to je musí fantázie, byť, no. to Mám doma marockú metu nasadenú v črepníku, čaj sme si doniesli, aby sme si mohli doma robiť. ale už to nie je ono. Nie ono, lebo nevieme, máme iný cukor ako oni a to urobí veľmi veľa rozdiel. Určite áno. A tá atmoška. Áno. Táto vždycky... nevieme to zvýšky A tá cena, hej, že keď my odchádzame z raňajok za 50 centov obidvaja na deň, takže... To taký mini tých chutia, vždycky Áno. Ale boli rôzne, akože... Aj Grécko samozrejme, aj takéto klasické balkánske špeciality, super. Ale no, tažín z ťavy je tažín z ťavy. Ano. Když opomineme ten Madagaskar, ten průšvih, aby jsem se neptal, protože to by byl asi největší průšvih, že? Asi. Zatiaľ áno. A je tam ještě něco? Co byste teda dali na druhé místo, když už tady mám tu otázku? Ja, keď som spadol v Grécku, tam mi teda počmyklo predné koleso. Tam bolo, a ja som možno trošku chybu spravil, aj bolo to, že chvíľu predtým tam tak jemne pomrholilo, ale mňa to obyšlo, čiže Julie ona nebola so mnou vtedy. Ešte fotku som ti posielala vtedy. Ja som išiel, takže som si tú fotku nepozrel. A mne teda, mám to aj natočené, ako som zletel na tej motorke a trošku som sa šúchal, asi sekunda bol rozdiel toho, aby som skončil pod autom a neskončil som. Zhodou okolností rovno proti mne išli dvaja Slováci na motorke, ktorých hneď zastali. Baba, ktorá bola v šatičkách, takých mini, keď videla, čo sa mne stalo a že vlastne som sa postavil a nebolo mi nič, len trošku odretý lakeť, tak vtedy si myslím, že na druhý deň už tak na tú motorku nesadla. Alebo si šla kúpiť. Áno. Takže to bolo také, lebo som v tú chvíľu, akože mne sa nestalo nič, ale nevedel som, či sa stalo na čo motorke a či my dokážeme z toho Grécka prísť. Ale ako sa ukázalo, stačilo jeden Roxor pri ceste, ktorý mi pomohol narovnať brzdu, teda zadnú, ktorá sa mi len ohla a schytal to pravý späťak a pravý blaster a praskla mi stupačka. Takže našťastie americká páska vyriešila, čo sa dalo. Dal som motorku dokopy a s motorkou sme došli až domov a neskôr sa ukázala aj výhoda čínskej motorky, pretože oprava, čiže blaster, späťak, aj ten celý držiak stupačky ma vyšiel asi na 34 € s poštovným dokopy, čo keď sa na to pozeral kamo s Hondou, tak povedal, že tak 3 kg by si musel pripraviť. Takže aj to bola trošku výhoda, že vlastne som ani nevedel, že sa niečo stalo, lebo to bolo hneď vyriešené za pár eur. Takže Izolepa je teda součást vaší výbavy. Áno. Takže to vyřeší všechno, podľa mňa. Áno, to musí byť vždy. Je něco, co vám to cestování vzalo a vlastně doplnění co vám to dalo? To společné cestování teďka v tomhle vlastně. Čo nám dalo asi to, že sme sa naučili tak viac fungovať a že sme odkázaní jeden na druhého. Už sme sa naučili ten systém, tie prvé cesty boli ráno sa zbaliť a ako to dať. Teraz už presne vieme, že ráno staneme a každý má svoju úlohu. Julie pobalí nejaké tie naše handry, ja idem nachystať motorku a už to všetko tak nejak funguje a presne vieme, čo toho druhého čakať. A aj človek sa tak viac pozná, že keď je proste mesiac spolu od rána do rána non-stop, tak taký viac sa zblížia tí ľudia. Hej. Ale fakt je to tým, že možno keby mám takú prácu, že sme aj doma stále spolu a potom ideme stále spolu niekam na cestu, neviem, či by to úplne presne takto fungovalo, ale v našom prípade, že doma nie vždy proste máme na seba v úvodzovkách čas, niekedy je proste ten týždeň fakt len, že sa stretneme, ideme spať a ráno úplne inde a zase sa stretneme len o 10:30 večer, ráno vstaneme, ideme. Čiže je to príjemnejšie, že máme ako keby bližšie k sebe. Užívame si to, že sme spolu v tej krajine. A čo nám vzalo asi len peniaze, ale tie peniaze za to stáli. Takže... A nervy v robote niekedy, čo sa musíme premáhať, lebo svetlo na konci tunela, africká cesta, takže vydržíme v robote. Jasné, tomu rozumím. A já jsem jakoby na těch cestách si člověk krásně vždycky uvědomí, jenom jestli mi to potvrdíte, jestli to máte vlastně stejně, že ať už teda
by se dalo říct, že tady na Slovensku neumíme vybavit třeba nějaký papíry, tak se tady vlastně a trošičku si jakoby, že stěžujeme někdy na ty věci nebo tak obecně, tak si myslím, že máme furt královský. Jo? Jestli vlastně ty cesty vám otevírají takový ty pohledy, že a z toho, co jste říkali, tak si myslím, že ano, že ať už je to s tou vodou, jo? Že dneska my tu máme vlastně vodu úplně bezmyšlenkovitě používáme na splachování, na všecko, na všechno. Jídlo máme kdykoliv, když jsou svátky, všude se člověk nají. Ten svět je úplně jiný. Ja som sa bál umývať motorku v púšti, že ako sa na mňa budú pozerať, že ty dodreneš motorku a my to nemáme čo piť. No. Máte to stejně? Jakoby vlastně tenhle v něm, jakoby, že si to uvědomujete pak tady o to víc a že i když tady to je co zlepšovat jednoznačně, tak i vždycky říkám, ale stejně se máme kráľovský. Ale aj veľakrát si človek povie také, že kedysi som bol človek, ktorý potreboval toto značkové tričko a neviem čo, ale teraz už po tých cestách Afriky a po tých ľuďoch, keď vidíme, ako majú málo a ako to dokážu oceniť, to niečo, čo dostanú, alebo nás len stretnú, tak si človek uvedomil, že na čo? Na čo teraz budem riešiť, že potrebujem toto tričko, aby som dobre vyzeral na tej akcii? Ako by povedal Marek Slobodník, ten aj na svadbu prišiel v sandáloch. Lebo nemám iné. Na čo? A nebudem to kupovať kvôli jednej akcii. Takže... Jedna akcia, to je dobrý název. Takže určite to vidno, hej, že tí ľudia majú málo, ale dokážu oceniť. Tu si už človek nevie vážiť tie veci, lebo ich má. Ale zase aj tieto cesty človeka niečo naučia, lebo poviem príklad, na čo sa stane a potrebujem nejaký malý dielik, nejakú šroubičku alebo niečo, tu ani sa nemusím postaviť z gauča, proste si to vyklikám, objednám, príde mi to do najbližšieho boxu hneď pri dome. Tam už človek musí začať to riešiť, hľadať nájsť tých správnych ľudí, tí, čo to vedia, tam nasmerovať. Čiže a začne zisťovať, ako to naozaj aj kedysi fungovalo tu možno pred XY rokmi, ale veľakrát v tej Afrike sme prekvapení z toho, ako niečo už dokáže aj tam fungovať. Že povieme si, že napríklad keď sme prišli na rentgen na Madagaskare, tak človek by nepovedal, ale ako náhle sme už našli teda mesto, kde bola klinika, tak Julie mala rentgen vybavený za 5 minút, výsledky prišli na WhatsApp a celé to stalo 2 €. Hej? Takže že niekedy si povieme, že my sme síce máme technológie, neviem aké, ale... Máme možnosti, mám pocit, ale nie vždy proste ako ľudia chceme. To je zásadný rozdiel v tomto. Oni možno až tak strašne veľa možností nemajú, ale chcú. Cestu, ako sa čo dá, hej? Nie ako sa čo nedá. Presne. Takže vždy si to nejak nájdu a je to také iné ako u nás. Ano. Co byste vzkázali lidem, kteří v uvozovkách čekají na takový správný moment, že co byl ten váš impuls, že už musím, jakože jdeme jezdit. Změna života vlastně v uvozovkách, aspoň také to vypadá. Protože ty motorky zaberou jakoby dost toho vašeho času. Co byste vlastně vzkázali těm lidem, kteří eventuálně vypadají, že třeba čekají jako právě na něco? Nech na nič nečakajú, lebo čím dlhšie budete čakať, tým viac bude horšia situácia vo svete a všetko sa bude kaziť, tým ja som prišiel niekde na úrad, niečo som chcel vybaviť, niečo ma vytočilo, povedal som, poďme čo najďalej, hej. Tak a išli sme. Ešte by som možno k tomu povedala to, že čím je človek starší a niekedy fakt si poviem, o pol roka pôjdem, o pol roka to začnem riešiť, neviem, že mám teda aspoň ja pocit, že čím je človek mladší, tým je viac spontánnejší. Proste idem, neriešim. Som tu, chcem si to užiť a neriešim čo ak budem riešiť, ak tá situácia nastane. A mám pocit, že čím je človek starší, tým má ako keby viac pred niektorými vecami rešpekt a odsúva to, ako keby mal pred tým nejaký strach alebo niečo podobné, že tam nie je tá spontánnosť. Takže ja by som určite nečakala a že spadnete a ja som spadla. No. A som tu a robím si vodičák, hej, takže nečakať. To znamená, že budete mít 2 motorky? Určite. To tak. Určite áno, ale zatiaľ na dlhé cesty spolu na jednej. Julie nech sa rozjazdí primárne po Slovensku, potom možno spolu dáme nejaký, možno najbližšie cez hory k moru pojeme už spolu na 2 motorkách. Len už to je všetko potom krát 2. Benzín krát 2, gumy krát 2, nejaké, ak by sa šlo ďalej, hej, nejaké prepravné záležitosti krát 2. Ale zase zážitky krát 2. Áno. Keď spadla na Madagaskare, niekto jej povedal, že vidíš,
A keby ideš na svojej motorke, tak on sa strepe, ty to vidíš za ním a zastaneš. Áno. A tak sme sa vrátili a hneď sme ju prihlásili na vodičák. No. No tak to je skvělé. No tak moc krát díky za to, že jste se zastavili, že jsme se takhle mohli povídat. Přeju vám, ať to prostě všechno hlavně bezpečně dopadne, ať si užijete a to naplní to ty vaše očekávání. A věřím, že se tady můžeme ještě potkat po té cestě zase třeba, že se domluvíme, pokecáme zase prostě, jak toto proběhlo. Možná by bylo fajn ještě krom toho točení, tak existují určitě nějaké fotky vaše vybrané, jako předpokládám, že... My máme fotky, mali sme dokonca aj teraz výstavu, jednu, bola zatiaľ v Banskej Bystrici, prednedávno skončila, zložila sa, mala by výstava ísť ešte Topolčany, nie Prahy, Znojmo a Topolčany, to sú také, že my sme vyslovene zatiaľ nevyhľadávali, kam tú výstavu ideme posunúť, len čo sa nám ozvali, že by ju chceli, takže keď prejdú ešte tieto dve mestá, možno to niekde ešte posunieme ďalej, bo je tam naozaj veľa tých pekných fotiek, ktoré stoja za to. A plus je tá výstava urobená tak trošku interaktívne, že ku každému tomu panelu s fotkami sme pridali QR kód, ktorý po načítaní zobrazí teda video, ktoré ešte ukáže aj nejaké pohyblivé zábery a aj niečo zaujímavé sa človek dozvie. Julie tam nahrála komentáre k tomu, čiže je to také poučné. To je super. To, kdybyste přinesli nějaké fotky, tak já jako bych to ocenil, bych se podíval a může to zase dokreslit třeba nějakou konkrétní situaci z těch cest. Super, tak moc krát díky a ďakujeme sa na my. budúce. Ďakujeme krásne.